roll it up, we gon' burn it down. V dnešnom videu si ideme povedať, čo všetko sa zmenilo za posledné 3 mesiace na mojom aute. Hneď ako takú prvú vec som musel dať vymeniť na tom aute, konkrétne výfuk. Ako ste si mohli všimnúť na tom predchádzajúcom videu, výfuk som mal deravý. Ďalšia vec, čo som tam musel dať opraviť, to ľavé predné koleso, pretože ľavé predné koleso sa dosť kivotalo. Ďalej na tom aute dal vymeniť olej a filtre. Väčšinou sa to tak už praktizuje, keď si kúpite nové auto, že tam dáte vymeniť nový olej a takisto aj filter nový. To je úplný taký základ. Ďalšia vec, čo sa mi stala, prestala mi svietiť jedna žiarovka, to je úplná drobnosť. Musel som ísť do Teska, samozrejme hneď som sa pozrel do manuálu, do knižky, že aký typ žiaroviek tam ide. Tak som kúpil v Tesku žiarovky. Jedna žiarovka ma vyšla 3 eurá, čiže dokopy len 6-7 eur. Pred 3 týždňami som dostal defekt na zadné pravé koleso, takže musel som ísť do pneuservisu. Pneuservise mi to spravili za 5 dečiek, mal som takýto klinec. Musel som dať spraviť jedno tlačidlo na kľúčiku, pretože mi nešlo diaľkové uzamykanie, keďže to tlačidlo jedno už bolo dosť vymačkané. Ten predchádzajúci majiteľ klikal na to tlačidlo, až nakoniec sa to tlačidlo úplne zatlačilo. Mal som veľce veľký problém s tým, že keď som ráno naštartoval auto, tak začal mi pišťať remeň. Vraj to je problém niečo s klimatizáciou. Niektorí hovorili, že vraj je starý remeň, potom ďalší zase hovorili, že ten remeň není doladený, no každý písal o tom niečo iné. Šiel som si spraviť nákup, naštartoval som auto, auto jednoducho začalo pišťať, všetci sa na mňa začali pozerať, no totálne som pútal na seba pozornosť. Som išiel napríklad ráno do práce, tak naštartoval som auto na sídlisku, totálne to začalo robiť randál, začalo to pišťať, všetci sa na mňa pozerali, že čo to pišti, a mne stále ten remen pišťal, tak som si povedal, že okej, už s tým musím niečo konečne spraviť, tak som ho dal do servisu. Servisák mi spravil kľúče, potom mi vymenil žiarovky, pretože žiarovky som si chcel sám vymeniť, že k tomu je strašne zlý prístup. Bohužiaľ som vôbec sa nevedel dostať k tomu, akurát sa mi podarilo jednu žiarovku odmontovať a ďalšiu sa mi tam novú nepodarilo namontovať, takže som ju totálne vymontoval. Keďže toto auto má strašne veľa kilometrov najazdených, má už niečo najazdené cez 265 tisíc kilometrov, je to 17 ročné auto, takmer 20 ročné auto, tak čo iné sa dá očakávať od takého starého auta. Ja si myslím, že na prvé auto to vôbec nie je zlé, pretože niektorí majú Feliciu, Fabiu, neviem čo, týmto nechcem uraziť nikoho, kto si kúpi Feliciu alebo Fabiu, nedaj Bože. Ide o to, že to auto tým, jak je také malé, praktické, tak sa človek na ňom naučí veľmi dobre šoférovať zo začiatku. Tým, že nie je moc ani výkonné, že ten motor není ani moc výkonný, tak potom vás to neláká rýchlo jazdiť. Je to viac menej také auto zamerané, že len z bodu A do bodu B vás to prevezie. Samozrejme, že dá sa obehnúť to auto, keď to auto stojí. Vtedy môžete si dovoliť obehnúť auto. Začal mi kvapkať olej. Všimol som si, že posledné 2-3 dní už mi prestal olej kvapkať, ale dosť to bolo vidieť, že to kvapkalo. Ono to viac menej kvapkal ten olej, keď som niekde s tým autom išiel a motor bol oveľa viacej taký ako horúcejší. Počase mi to začalo kvapkať. Ten olej nekvapka vtedy, keď to auto stojí, ale začne kvapkať, až keď idem s ním trasu, ja neviem, 15-20 km, vrátim sa naspäť a vidím tam len také kvapky oleja pod tým autom. Môže to byť od motora, môže to byť od prevodovky. Bol som sa na túto konkrétnu chybu ešte pýtať aj servise. Servisák mi povedal, že vraj údajne to kvapka ten olej z prevodovky. Dosť často kontrolujem teraz motorový olej. Myslím si, že to bude určite z tej prevodovky. Pokiaľ by ten olej kvapkal, keby to auto stalo, tak už by som na tom aute vôbec nikde nejazdil. Ale keďže mi teraz aj svieti ešte na oranžovo kontrolka ohľadne motora, jazdím zatiaľ na ňom tie dlhšie trasy, tak dúfam, že sa zatiaľ nestane taká vec, že by som niekde ostal vysieť. Prednedávnom som bol na hrade, ako ste si mohli všimnúť na Instagrame. Dosť často zvyknem cestovať po hradoch, aby som sa naučil šoferovať, aby som sa naučil spoznávať tie cesty, kde je, aké značky, aké cesty sú, aby som nabral skúsenosti so šoferovaním, aby to malo vôbec point a zmysel, že pôjdem niekde trasu dlhšiu. Tak som si povedal, že bolo by ideálne spojiť to s výletom, keď budem navštivovať hrady, tak tým pádom sa vlastne naučím aj šoferovať, naberem skúsenosti, budem vedieť, kde je aká trasa. Za tie 3 mesiace, čo mám toto auto
auto, najazdil som na ňom 4000 km, čiže skutočne každý jeden deň na ňom jazdím, mám úplne všetky sídliska, každú jednu ulicu najazdenú v Topolčanoch, dokonca aj okolie, všetky dediny už tu mám najazdené. Musím uznať, že to auto tým, jak je malé, tak je veľmi aj praktické, ale zase na druhú stranu, keď už idete dlhšiu trasu alebo potrebujete niečo preniesť, niečo väčšie, tak máte s tým naozaj dosť veľký problém. Naposledy, keď som si pred 2 mesiacmi zariadoval izbu, kupoval som gumolín, no bolo by všetko na tom v pohode. 4-metrový gumolín som vpratal do tak malého auta, vyzeralo to veľmi komicky. Na konci toho gumolínu som musel dať reflexnú vestu, aby to bolo čo najlepšie vidieť. Zapal som výstražné a asi 5 alebo 6 kilometrov som išiel s tým 4-metrovým gumolínom na výstražných. A rovno do Chrabrana. Vyzeralo to veľmi komicky, pretože za mňou bola dosť veľká kolona a očakával som od toho, že ma zastavia aj policajti. Budú sa ma pýtať, že ty kokos, čo to ja robím, musím to napratať do auta. Musel som sklopiť niektoré sedačky a horko ťažko sme to natlačili do toho auta. Vyzeralo to velice, velice, kamaráti, komicky. No ale každopádne, ja by som toto auto určite odporúčil začiatočníkom, pretože je to určite dobrá voľba. Auto ma stalo 3000, čiže ako som spomínal predtým, nehal som sa oskemovať o ne možno 500 alebo 1000 eur, pretože som ho kúpil v trošku horšom stave. Dokonca som zašiel do bodu, kedy som im ho chcel naspäť vrátiť, tak mi naspäť vrátili nech 300 eur. Tých 300 eur ma celkové vyšli všetky opravy. Táto konkrétna vec s tým olejom, čo prednedávnom nastala, dozvedel som sa, že by ma to mohlo vyjsť do 130 eur. No a ešte by som tam chcel dať akože kúpiť novú páku, nové poťahy, že aby to auto trošku tak ožilo, ale myslím si, že ja som mu úplne že dal taký druhý život, dá sa povedať, pretože veľa vecí som na tom aute pomenil, ešte aj pomením. Aktuálne jazdím na zimných pneumatikách, čiže pneumatiky už nemusím ani vymieňať na zimu, pretože pri mojom tempe, ako jazdím, tie pneumatiky sú v dosť dobrom stave, napriek tomu, že som celú letnú sezónu na nich jazdil. Za tie 3 mesiace som si vyskúšal previesť už aj napitých ľudí z diskotéky. Bolo to veľce zaujímavé, pretože to bolo asi o 2:30 v noci. 3 borky nastúpili do môjho auta a boli veľce totálne na šrot. Moja úloha pozostávala len z toho, aby som ich odviezol domov, tak som im pustil hudbu a trošku sa ešte zabavili v mojom aute, vďaka pánu Bohu, že mi niektorá z tých bab nehodila tyčku v aute, lebo to si neviem predstaviť, čo by to bol za randál v tom aute. Takže vyskúšal som si už skutočne všeličo. No ale každopádne by som vám chcel povedať takú najpodstatnejšiu vec, že rozhodne si toto auto neplánujem dlho nehať, pretože emisná STK končí za rok a 3 štvrte, čiže ešte rok a 3 štvrte to bude. Chcel by som si možno tak nehať maximálne rok toto auto a po roku by som kúpil niečo iné. Moje oči sa zamerali na Seat Leon, čo by vôbec nebolo špatné, a má totiž toto auto aj o niečo silnejší motor, pôsobí tak na mňa viacej modernejšie. Dokonca to auto má aj väčší kufor, takže väčší kufor by sa mi určite zišiel. To však neznamená, že do tak malého kufra, ako má tento Suzuki Swift, sa do ňoho veľa vecí nezmestí. Naposledy som dal do ňoho 3 bandasky, korčule, kolobežku a ešte 3 nákupné tašky, takže bolo to tam dosť natlačené, ale predsa len do tak malého detského kufrika sa tam predsa len dosť toho zmestí. Bohužiaľ, jedna jediná nevýhoda, čo ma odrádza od tohto auta, že na tak malé auto má obrovskú spotrebu, keďže je to benzín, má to 8 litrov spotrebu v meste. Mimo mesta to má nejakých 6 litrov spotrebu. Niekedy, keď idem aj do kopca, tak mi ukazuje 10 až 12 litrov. Tá spotreba je dosť veľká. Má to malý dojazd, má to veľkú spotrebu. To je asi taká najväčšia vec, čo ma odrádza od toho auta. Má to veľkú spotrebu, keby to bolo aspoň veľké auto, lenže na tak malé auto to má dosť obrovskú spotrebu. Na tak malé auto by to malo mať nejaké 4 litre spotrebu. Takže týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak by ste chceli viacej podobných videí o kontente s autom, tak určite nezabudnite zanechať like. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak samozrejme vieš, čo máš robiť, máš dať like. A ak si tu nový, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti žiadne podobné video neuniklo. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť. Majte sa krásne. Čaute.